Ja som Videjko a dnes moja babka ide otvoriť Stitcha. Tak ideme na to. Oj. Počkaj, prečo sa to otrhlo? Jak to, že to nie je? Skús nejak. Počkaj, skús dať, je to z druhej strany. Alebo? Si zle to ide. Ale. Počkaj, skús tady. Počkaj. Skús tady, z druhej strany. No. Tak. A tak to. Tady máš. A tady je to. A tady toto otvoríš. Tady. Jak to tam je? Hlavne. Thank you. Budem na to jak špinovat. Či to je to více? Co to stalo, prosím? Ak sa vám toto videjko páčilo, ne, 7,90. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite hodiť like a odber.